Milanko, takže v mene klubu rodičov a priateľov mladíckého futbolu, členom, chceme poďakovať za tú moju obetavú prácu a to všetko, čo si urobil pre našich chalanov. Veríme teda, že budeš medzi nás patriť ešte aj naďalej. A aby som si rozhrevala sa, tak ti musím dať. Pusu! Mám vás taký malý dáček ako pamiatku na nás. Nášho rodičovského klubu. Tak ďakujeme. Ja vám ďakujem všetkým rodičom, všetkým, ktorí sa pričinili do toho, že som tu mohol vôbec byť medzi vami. Ja takisto chcem poďakovať všetkým rodičom, takisto aj deckám, ktoré chodili na ten zápas, vôbec, že sa to mohlo uskutočniť a ochotne rodičov usporiadať takéto turnaje, ktoré sme tu mohli vo Vajnozáži. Myslím, že po veľmi dlhej dobe nič sa to také nedialo. Som rád, že sa našla taká partia ochotných ľudí, ktorá si dáva záväzok, že bude sa takéto niečo organizovať. Ďakujem vám všetkým pekne. Som chcela inak povedať takú malú informáciu aj tým novým rodičom, ktorí k nám pribudli. Vlastne my sme s Milanom začínali ako rodičia z prihrávky, potom pokračovalo ďalej, my sme pridávali všetci ďalší. Potom nás Milan odovzdal Robovi Vajdovi, s ktorým sme zase pokračovali ako starší žiaci. Teraz pokračujeme už zase s novým trénerom a veríme teda, že aj vy takto budete pokračovať a stále budete držať pokope, lebo je veľmi dôležité, aby tí rodičia držali pohromade, aby spolu robili veci, aby robili pre deti. Potom aj tie deti to vidia. My sme hladní, my sme lační. Ste hladní? No dobre, tak vás pozriem. Občerstvenie. Dobrú chuť. Tak.